Vitajte, vážni diváci, v relácii S vami a pre vás. Ulica, ktorá sa nachádza za mnou, je ulica Hviezdoslavova v Starej Pazove, známa aj ako Dudara. Pomenovanie je podľa slova Dud, v srbčine vlastne a v slovenčine je to Moruša, ale v Pazove tiež aj známe jahody. Jednou z tém práve budú tie Moruše, ktorých v Pazove takmer aniže už nemáme. Samozrejme, že venujeme sa aj aktualitám, keď ide o koniec školského roka, ale aj o tom, čo sa robí v poli, tiež nevystane ani náboženská časť relácie, teda Hrad prepevný. Zostaňte teda nasledovné chvíle práve pri TV obrazovkách a v relácii S vami a pre vás. Týždni za nami 15-roční to nemali vôbec ľahké, lebo skladali záverečné skúšky pre zápis do stredných škôl. Teda začali s testom z materinského jazyka, potom nasledoval deň, keď skladali test z matematiky a piatok bol určený pre kombinovaný test z piatich predmetov. O tom, ako ubehli záverečné skúšky, dozviete sa v pokračovaní. Tohtoroční vosmáci sú štvrtá generácia, ktorá v programe záverečnej skúšky v základnom vzdelávaní skladala tri testy. Zo srbčiny, totiž materinského jazyka, z matematiky a kombinovaný, ktorý obsahuje otázky z piatich predmetov. Biológie, chémie, fyziky, dejín a zemepisu. Z tohto testu mali aj najväčší strach, no matematika väčšine žiakom aj v tomto roku spôsobila najväčšie hlavy bôle. Slovenský vám bol ľahký, naozaj bol dosť ľahký, boli pár úloh, ktoré boli trošku ťažšie. Matematika bola naozaj ťažká. Prvých zo pár úloh boli ľahké, aj naozaj sme mysleli, že bude tak, no na konci bolo veľmi ťažké. A kombinovanie ani nebol toľko ťažký, keľko sme mysleli, že bude. Aj z fyziky ani príklady neboli také voľaké ťažké, chémiu zase trocha dali to ťažšie, čo sme ani neučili. Nemala som toľko obavy, ale najťažšie mi bol dejepis a najľahšie mi bol zemepis aj biológia. A slovenčina a matematika, ako ubehli tie testy? Slovenčina mi bola ľahká a matematika mi bola už ťažšia, pretože sme niektoré príklady ani neočakávali. A slovenčina naozaj bola ľahká. Z týchto troch testov mi bola najťažšia matematika. Tieto tri dni boli také, môže sa povedať, že namáhavé, ale myslím, že všetko bude dokonca super, že všetko dobre prejde. Aj prípravy nám boli super. Myslím si, že nás profesori baš dobre pripravili. A ktoré to úlohy matematické zadali najväčšie hlavy bôle? Pa myslím si, že také rátanie nie také najťažšie bolo úloha taká s percentom aj tak. Matematika mi bola najťažšia a stáže sa nevedela najmenej otázku. Slovenčina ako ubehla? Pa slovenčina bola dosť ľahká a myslím si, že bude mať stáže najviac bodov. A tento dnešný kombinovaný, mnohí žiaci asi majú najväčšie obavy z neho, pretože obsahuje otázky z piatich predmetov. Pa mne bolo to trochu aj ťažšie, ale boli napríklad z biológie boli mi aj ľahké a zo zemepisu isto, ale z dejepisu mi bolo najťažšie. Žiaci základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove majú každoročne dobré výsledky na záverečnej skúške. Veríme, že dobré výsledky budú mať žiaci našej školy, osmáci aj tohto roku. Čo sa týka ich žiadosti, na vyše od 90% žiadosti našich osmákov sa im splní už tá prvá žiadosť, znamená, že sa zapíšu na svoju prvú žiadosť do strednej škole, ktorú chcú. Na troch testoch môžu žiaci získať úhrne 30 bodov, úspech v škole im prináša maximálnych 70. Predbežné výsledky budú zverejnené na nedeľu 18. júna, konečné na piatok 23. júna. Skončený aj školský rok 2016-2017, no pre 8-ákov, čiže budúcich stredoškolákov, ešte stále je dosť práce v zmysle nedočkavosti, ako dopadli tie záverečné skúšky a ako bude na tom zápise začiatkom júla. Ostatní žiaci si pre svoje vysvedčenia prichádzajú koncom mesiaca a o tom, ako sa vlastne ukončil tento školský rok, porozprávame sa s riaditeľom základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka Jankom Havranom. Dobrý deň, ďakujem, že ste nás uvítali vo vašej škole, kde sme častými hostmi. A povedzte mi, ako sa končí tento školský rok? Konkrétne tento týždeň bol namáhavý aj pre vás a pre zamestnancov, čiže pre učiteľov kvôli záverečným skúškam. Dobrý deň vám prajem všetkým. No, tento školský rok je už pri samom konci, aj keď
To najuši veđenje je školska komisija, ktora sleduje zapis žijakov osmeho ročnika do srednjih škol. Mala posljedne tri dnji najvjace i prace možemo podržati, smo bolji 24 hođeni v dispoziciji vobec ovaj, aj školske sprave, aj ministerstvo, aj znamena sledujeme celi tento proces. Proceduro je votarski, rano sme išli pre testi, test do Mitrovici, testi prinašali do školi, potom už ponđelok je nasledovna procedura, dženjktor je uručeni pre stjažnosti rođičov na urovnji školi, utorok na urovnji Srijemu, aj tak džale. Znamena školsku komisiju, ktora je uručena pre zapisa, što je dosta toho čaka, ali ti je to tri dni boli take najintenzivnejšije, aj pomali sa aj to zakonči tato trojdnjova procedura, potom iđeme pomali dalje. Žijaci su oznamkovani, trijedne radi su už pomali za nami, imamo mađučiteljski zbor, tento školski rok je podobni ako aj ostatne školske roke, možemo povedati uspešni, točno nas ješće čaka, to je znamena žijakom sa maju 28. juna rozdjeli žijatske knjižočke, a už potom žijaci odhazuju na zasluženi odih, aj keď oni už praktički nemaju žijadne zaveske, okrem toho, aby si pre tije žijatske knjižočke prišli. Sami učitelja ešte aj dnje su v različnih komisija, potom budu pracovać do konca juna v različnih timoh, ktore su určene aj ktorih maju učas znamena v škole, a od 1. jula potom pomali odidu na takšiž na zasluženi odih. Nijekoliko učitelja u trijednih učiteljova i rijadiće školija i psihologe ešte stalje sa budu musi zaobera završnu skuškov. Začijatkom jula budu znamena zverenjene visletki kam sa žijaci zapisuju. A behom minulih rokov sme vždy mali situaciju že sa v tom prvom kruhu všetci zapišu, ak by sme mali prípad, že by niektorí žiaci v tom prvom kruhu neboli zapísaní, potom nás čaká ten druhý kruh, znamená znovu by žiaci vyplňali už teraz iba žiadosti, kam by sa chceli zapísať, znamená nový informátor vychádza o školách, ktoré sú v dispozícii, aby sa v druhom kruhu zapísali. A i potom znamená znovu tá procedúra i to by sa všetko malo zakončiť tam do 12. 13. júla. Aj to by mal byť koniec. V týchto dňoch vy ste vlastne mali aj ankety pre žiakov ostatných ročníkov, teda od 1. po 7. keď ide o voliteľné predmety. Teda vy si to prakticky vždy pripravíte, vopred už 1. septembra viete, kto si čo zvolil a aký bude rozvrh. Keď spomínate ankety, tieto ankety mali byť oveľa skorej realizované, anketovanie, ale sme z ministerstva školstva dostali dopis, aby sme zastali s aktivitami, súvisle s anketami, pretože sa očakávala možno nejaká nová ponuka tých výberových predmetov, ale pred niekoľkými dňami, zdá sa mi deň, alebo dva pred samým koncom toho vyučovacieho školského roka, sme dostali pokyny, aby sme predsa vykonali anketovanie žiakov od druhého, znamená druhákov, trečiakov, štvrtákov, aj šiestákov, siedmákov, osmákov, a že prvákov aj piatákov budeme anketovať v septembri, také sme dostali pokyny, aj preto možno to vyzeralo, že sme akoby ponáhľali všetko do konca, ale vlastne ani sme nesmeli skorej to anketovanie vykonať, pretože sme čakali tie pokyny. Ale je všetko hlavne zakončené a i všetko bude v poriadku. No. Keď ide o učebnice, tie už sú, alebo počkajú si žiaci do 1. septembra na nich? Učebnice ešte žiaci, zdá sa mi, že vyplácajú. Aj učebnice sú prichystané. Môže byť veľmi ľahko, že učebnice dostanú alebo teraz 28. júna, alebo v dohovore s triednymi učiteľmi ich dostanú v auguste. Keď ide o 8-ákov, teda školu opúšťajú 37. Ako to bude 1. septembra? Koľký žiaci vojdu do školských hlavíc? Očakávame za teraz 38 prvákov. Znamená to dve triedy, po srbsky, po slovensky? Rátame, že budú triedy aj po slovensky, aj po srbsky. Čo ešte možno záverom tohto školského roka
by ste chceli zdôrazniť alebo vyzdvihnúť, keď ide o či ho ohodnotiť priemerný, alebo možno niečo bolo navyše alebo, alebo menej, čiže lepšie, alebo ste menej spokojní s tým? Tá dynamika školského roka je nejak väčšia, zdá sa mi. Viacej je tu procedúre, viacej je od nás ako školu aj vedenia aj učiteľov žiadajú. Viac informácií to procedurálneho typu. Chcel by som ešte raz vyzdvihnúť, znamená účasť žiakov našej školy na až 4-5 republikových súťažiach. Ide o slovenský jazyk, o anglický jazyk, o srbský ako nemačerinský jazyk, aj o recitátorov. Chcel by som vyzdvihnúť, že máme obsadené 3 republikové miesta zo srbského ako nemačerinského jazyka, jedno druhé a 2/3 miesta. Chcel by som taktiež vyzdvihnúť aj ukázať na to, na aktivitu aj na ceny, ktoré získalo divadelné predstavenie našej školy Deti z Pavlovskej ulice, ktorá obsadila ktoré predstavenie obsadilo prvé miesto. Zopakoval sa tak úspech zvanejšieho festivalu trikrát, kde sme znovu boli prví. Myslím si, že máme kvalitu aj, že sme aj zaslúžene boli prví. Aj keď som možno ako riaditeľ a počujem, že ani aj režiséri možno neočakávali, že znovu obsadíme to prvé miesto, takže ja im to aj touto príležitosťou taktiež gratulujem. Aj možno to je to. To je to teda pred vami po skončení zápisu, aj vás očakáva oddych. Či sa možno ku koncu letných prázdnin bude niečo robiť v zmysle úpravy školy, líčenia? Áno, bude sa, podobne ako aj v Lani, aj behom minulých rokov, v pláne je líčenie školy. Dostali sme pokyny z obci, aby sme prichystali návrh, čo máme v pláne, ktoré práce vykonať, aj myslím si, že budú realizované behom týchto letných prázdnin. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor, za účasť v relácii, čiže za uvítanie vo vašej škole, v ktorej sa stretneme, ak neskôr, tak potom pred začiatkom školského roka alebo ten 1. september. Ďakujem aj ja vám. História babkárstva siaha až do doby najstarších a najväčších kultúr, ako sú India, Indonézia, Egypt, Čína. Prvotným tvarom bábky bola socha. Najprv babkárstvo súviselo s náboženstvom a vierou. Bábkárske hry sa týkali príbehov o bohoch. Primitívne národy používali bábkárstvo pri liturgických obradoch. Obyčajne spracovávali tematiku boja medzi dobrom a zlom. V Česku a na Slovensku bola najviac rozšírená marioneta. Na území dnešného Slovenska sa začalo rozvíjať bábkarstvo v 17. storočí na vidieku a boli to prvé zjednodušené hry, ako sú Faust a Don Juan, a nešlo o rozprávky. V tomto období vznikol významný bábkarský hrdina Gašparko, ktorý bol postavou znázorňujúcou snahu o oslobodenie národa spod rakúskej moci. Sice festival trikrát, že je už za nami, no v pamäti zostane aj podľa toho, že sa deti na ňom učili robiť práve bábky pre predstavenia, a tým sa venujeme v pokračovaní. Bábkarstvo je forma divadelného umenia, v ktorej je sprostredkovateľom deja na miesto živej osoby herca neživá bábka. Je to všestranná umelecká činnosť. Z umeleckých smerov spolupracuje s výtvarným umením, literatúrou a s ľudovým umením. Bábkarstvo má úzky vzťah k remeslám. Bábky a scény vyžadujú rozsiahle znalosti remesiel, ako napríklad krajčírske, obuvnícke, kožušnícke, stolárske a ďalšie. Bábkoherci využívajú niektoré náradia a činnosti týchto remesiel. Čo potrebujeme pre vypracovanie bábiky? Trošku času, trošku kreativity a potom to všetko spolu zmiešať, normálna voľa. A z bábiky sa môžu spraviť naozaj na rozličné spôsoby. Z tých takých materiálov, ktoré myslíte, že doma ani nepotrebujete, čiže recyklovať ich. Napríklad my sme včera robili na včerajšej dielne, bolo to na babika na takej paličky od zmrzline.
To što bilo potrebno je bila vlna, platno, dječi si ljepkali očka, ljepkali si potom tije vlaski, a znikla naprijed taka jedna krasna babika s kterou se može ćeš zahrać. Dnes budeme robiť aj babiky na iný spôsob, čiže na ponožku. Ponožku naplníme s nejakým materiálom, zalepia sa očka, jazyček a proste ćeš se može aj s takými babikami zahrać. A hlavne je podstatne, aby dječim bolo zaujímavo, aby se dječi bavili. A na včerajšej dielne bolo naozaj pekne a dječi proste mali pôžitok z toho robiť si babiky. A ukázali naozaj aj svoju kreativitu a vznikli naozaj pekné babiky, čo si môžete potom aj tam pozrieť. Táto babika na ponožke vlastne môže aj rozprávať, aj tancovať, alebo čokoľvek chceme. Môže rozprávať, no vlastne závisí od toho, za čo je babika spravená. A keď ide práve o tieto bábiky divadelné, koľko si vy možno v škôlke robievate také predstavenia divadielka a koľko je to z hľadiska teba ako vychovávateľky zaujímavé deťom? Deťom je to naozaj veľmi zaujímavé a chcievajú proste si aj sami spraviť také divadielka. Chcievajú chodiť aj do divadla, často si my sami zahráme. Behom dňa zoberieme si také babiky, čo máme v izbe. Sú to také jednoduchšie babiky, čiže alebo na tej ponožke, alebo na tých paličkách. A proste deti si sami zmyslia nejaké krátke divadielko a naozaj majú požitok z toho. Bábkarstvo ako vizuálne umenie dnes určené najmä deťom rozvíja mentálny vývin, vývin hodnotových systémov, slovnú zásobu, správne používanie výslovnosti, schopnosť vyjadriť sa, motiváciu. Povie mi tento chlapec, čo to robí? Hada. Hada robíš? To je nejaká bábika, alebo čo? Bábika. A voláš sa? William Vrška. Povedz mi, William, či je ťažko urobiť takéto bábiky? Za mňa je. To prvýkrát robíš? Áno. A kto ti pomáha? Áno, Maria. Ako je na tejto dielni, kde sa robia bábiky? Je veľmi krásne a aj kreatívne. A aj nikdy som to také nerobila, takže je zaujímavé, že prvý raz robím. Tak možno budem aj doma ešte robiť. A keď si bola menšia, možno si chcela pozrieť, alebo aj teraz tie bábkarské predstavenia? Áno, veľmi. Aj tak som hľadela aj tak, ako iní robili niekedy, ale slabo sa to našlo niekedy. Ty tiež robíš babiky? Ja niekedy robím babiky. A na tejto dielni už si niečo urobil? Áno. Zlatú rybku. Z hľadiska pedagogickej psychológie bábkarstvo je vhodné na rozvíjanie osobnosti, vytvorenie správneho, reálneho obrazu okolitého sveta i miesta dieťaťa v ňom, je vhodné aj na jeho psychické uvoľnenie. Okrem toho rozširuje vedomosti a poznatky dieťaťa. Bábkarstvo dosahuje vytýčené ciele tým, že vyvoláva silný emocionálny zážitok a takto sa poznatky dlhodobo uložia v pamäti dieťaťa. Milé deti, vítajte na 24. prehliadke 3x. Nachádzame sa v ulici Hviezdoslavovej, čiže v Dudare, v ktorej sme boli aj na začiatku vysielania a už sa teraz venujeme tým morušám, ktorých v Pazove máme veľmi málo, iba niekde, ktoré vyrástli same. Náhodou, že zostali na niektorých miestach. V minulosti sa moruše pestovali najmä pre priadku morušovú, ale v každom prípade, že si domáci robili z toho aj chutné a veľmi vzácne pálené, no boli tu aj iné pochúťky. O morušách voľakedy a čo sa všetko z nich a s nimi robilo, porozprávajú nám naše spoluobčanky Katarína Kišová a Vierka Šipická, ktoré bývajú práve v tejto ulici v Dudare. Moruša je teplomilná drevina, neznáša mrazivé polohy a kotliny, má rada priepustné, teplé pôdy, dobre zásobené živinami. Počas zlatej doby hodvábnictva moruše sa pestovali aj vo Vojvodine, tiež v Starej Pazove, kde teraz možno objaviť ojedinele tieto stromy a skôr ich bolo veľa. Aj ulica Hviezdoslavova má svoj pôvodný ľudový názov spätý práve s touto drevinou. Bolo tu tak veľa morušov? Ste sa možno pýtali niečo, prečo práve ten ľudový názov Dudara? Ja viem, prečo je. Pretože v tejto ulici bol rásadník. Takže tu sadili
moruše, a tie moruše sa potom dávali ľuďom, aby si sadili, presádzali, aby bolo dosť toho materiálu pre tie hodvabníky. Aj preto, že tu bol ten rásadník, aj pestovali dúdy, však tie moruše, tak preto tá ulica sa volala Dudara. A kedy bol ten rásadník vlastne a kedy to zaniklo, či možno viete? A kedy zaniklo, ja neviem, či to okolo prvej svetovej vojne, či počas vojny, potom už sa nepamätám, že by bolo, ale tu voľa kedy aj naši mali, môj manžel, dom v tej ulici, tam ku konci už vtedy asi nebol. To bol asi najväčší rozmach počas Marii Terézii, vtedy to bolo. Teda moruše bývali takmer pred každým, čiže pred každým domom, v každej záhrade, v každom dvore. Ako si na tie časy spomína naša spoluobčanka Katarína Kišová? Povedzte mi, jahody boli teda, mali v každom dome, aj na ulici, aj vo dvore? Aj na ulici, aj v každom dome, myslím, a keď sa to pojavilo, čo si ty spomínala za tie buby. Potom bol ten golík na uliciach, kázal to zhodiť, že by sa nešírilo gadstvo. A po všetkých slovenských, aj po srbských dedinách, všade boli jahody, to bolo všetko. Myslím, nie len za pitia, ale upotrebu aj za choroby. Ak sa udrelo, myslím, očernelo, osvetlelo, stajme daj krpu od tkanine, myslím, toto naše šenie, namočiť, zakrútiť, aj potom prešlo. Malo sa chodilo doktorovi. Teda bolo v každom dome, bolo aj u vás, keď ste vy boli dieťa ešte, aj čo ste robili, aj. Museli ste vy to zbierať, triasť, ako to bolo? Deti najviac. Starší taj šli do robote, myslím, džekari, lebo nebolo zaposlení, ale chodili gazdom. Myslím, ktorí mali viac zemi, títo starší chodili kopať, špartať, myslím, zahrnať kukuricu, myslím, to sa viac opatrovala kukurica. Aj dva raz kopala, tretí raz zahrnala a my fakt ani doma. Jedom ostal doma. Aj takýto čas, myslím, keď sa žito kosilo, museli sme zo žita povriesla prvo nakrútiť, čas ráno sa stávalo, povriesla nakrútiť, kým sa neišlo do poľa jahody zbierať. Deti to chceli robiť, alebo museli, keď rodičia kázali? Museli. A chceš jesť, myslíš aj robiť. Aj kervo chcelo, robilo, kervo nechcelo, nerobilo. Aké tie jahody boli? Boli biele aj čierne, alebo aké? Pravila som si, boli fakovke, boli frkanie drapovým. Lebo každá jahoda mala aj zrnka. Boli černice a fapovke boli také, najväčšie. Potom boli belice, potom boli černice. A deti, keď sme si prkosili, potom sme sa černicama pomazali, za to sme boli bití, lebo vadení od starších. A tie fapovky sme si nabrali na tanier, boli myščičke. Málo bolo tanierov za deti, ale tie malé myščičke do myščičkov. A potom sme sa sladili s tým. A vy keď ste ako deti museli tie jahody zbierať, striasať, to ste iba vy vo vašej rodine, alebo ste možno pomáhali susedovcom, alebo chodili susedové deti vám pomáhať? Pomáhali aj susedové deti, ktorí cez cestu Čipkárove boli. Oni nemali jahody, ale prišli, boli chudobní aj bez mačari. Mladí zomreli, deti boli bez rodičov. Otec im boli kanás a deti potom tak išli po susedách. Trocha bola čo pomôcť, potom dostali aj jedenia, aj tak. Viac sme sa deti slágali ako teraz. Viem, že trvali až po druhej svetovej vojne, sa pestovali. Žiaci záväzne museli pestovať. No ja som už bola v gymnázii, tak mňa to nezachytilo, ale sestra moja musela si domov doniesť
aj potom mali deti s tým trápenie, lebo listy. Morušov bolo, koľko bolo a bolo na čím, kto nemal doma, tak museli si pýtať od niekoho, alebo tak, aby smel oberať, aby smel, to sa aj trúsilo, aj také, no. Ale s tými morušami bolo dosť roboty. To deti asi v takomto čase, už na jar, aj to asi trvala celá tá kampaň, koľko sa ja pamätám, asi 6 týždňov, neviem presne, ale to si deti doniesli v zápaľkových škatuľkách, malé tie červíčky, aj to každý dostal do tej škatuľky, ale doma si musel prichystať na stoli papiere a tam potom ich chovali. A oni jedli zväčša v noci, tak boli také nočné motýle a veľmi veľa jedli. To bolo hrozné, pohotové už ku koncu, keď mali vypliesť svoju tú babiku, tak vtedy jedli veľmi veľa. Aj bolo to trápenie, deti mali trápenie, si museli hľadať tie listy, to vreciami nosili tie listy, naťahovali. Aj bolo to zaujímavé, to dosť rýchle riaslo. Aj keď už prišiel večer, keď sa im hodili tie listy, len sa počulo, ako chruskajú, aj to. Takže prečo teraz, či robili z toho aj tie padáky alebo niečo vojenské, že to bolo záväzné, o tom sa nerozprávalo, len sa rozprávalo, že to sa musí robiť. No ale deťom zaplatili potom to, odvážili, nebolo to veľa, to bolo pár dinárikov, no ale sa potom zavodili, kto viac má, kto má krajšie. A ktoré to boli roky? Aj vy ste ako dieťa to museli pestovať? Ja som bola v Belehrade. V Belehrade my sme to nerobili, ale potom, keď sme prešli do Kovačice, takže sestra moja robila. Mladšia odo mňa, ona to mala raz alebo dvakrát. Sa pamätám, že v našom dome to bolo. Ináče ja som sa s tým nebavila, ja som to preskočila. A viete možno pôvod, kto vlastne zadovažoval tie červíky a kam potom tie bábiky išli? To asi bolo štátne, koľko ja viem, lebo to na jednom mieste, vravelo sa vtedy aj vtedy prídu. Aj potom deti išli, museli si to zobrať každý, aj dosť aj vyhovárali, však nemáme moruše, nemáme toto, máš si svoju túto ka odbaviť, aj museli ísť deti. Takže jednoducho viem, že potom to zbierali, to bol určený deň, keď sa to zbieralo, keď sa to všetko uplietlo, to sa rýchle za pár nocí bolo hotové. V noci si robili tie bábiky, boli biele aj žlté. A potom to zbierali aj otápali. To kladli do horúcej vody, aj púšťali, aj každá tá bábika mala len jednu ničku. Aj to sa netrhalo. To niekto sa pokúsil robiť aj doma, deti to boli zvedavé, tak trochu si jedno, lebo koľko pustili dnu. A jednoducho to bol záväzok, veľký to bol záväzok, ale to bol, koľko ja viem, na štátnej úrovni. Vy rozprávate nám ešte, teda vy ste ako deti tie jahody zbierali. Ako sa to odkladalo, kde sa odkladalo a ako sa potom to pálené pálilo? Pálené boli tieto kazany veľké, bakarovie, 200 litrovie. To sa pálilo, kým gotá tečnosť nevytiekla, slasť, keľko bolo cukra.
Deba bez slasti nin to ani paleno. Za njih okazana bolo 14-15 kerijake jahodi. A je to potom sa nastavil, prestalo klas, nastavil sa drugi kazam. A takto sme zbierali do veľkých vozavnicov jahody za 10-14 dní, kým neprekyslo. Stalo v sudách, potom sa to palilo. Bolo to veľa roboty? Bolo. Bolo, ale bolo malo zaposlení. Myslím, u nás isto. Nebolo ani ondriž zaposlení, keď sa oženil. A ja som chodila s ním paliť, palenvo. Miro Kišov. Miroslav, čo do škole. To sa nášho svekrov brat. A to boli susedovce, aj voľa keľký mali spolešný kazam. A potom sme chodili paliť a poslali mladú, mňa aj Ondriša. Aj do hodine v noci sme palili. A my sme palili, Kižiankova familia tak bola naučená. Nechceli netrebno palenvo, chingot cieklo do 5 stepení patoka. Prvo, keľko bolo, odložili i ten vedro, čo bolo dobro palenvo, na grady 19, lebo 16 gradov, ako by to voláte. Potom odložili a kingot patoka ciekla do 5 stepení. Začal sa oheň kladov a tá patoka sa potom dovena s tým palením. E potom sa ešte raz prepekalo. Potom bolo právo paleno. Koľko vlastne mali potom osoch z toho aj ľudí a okrem toho, že sa robilo pálené a že si deti pochutnávali, či bol nejaký ten finančný osoch práve z pestovania priatky Morušovej? Z pestovania priatky nebol veľký osoch. No niekto to trochu naviacej, deti to dostávali pár dinárikov, takže to bola ako nejaký záväzok to bol viacej. A samé moruše sa pre chládok aj prepálené. Aj lekvár sa varil z nich. Takže morušový lekvár sa robil zo samých morušov. To bol potom veľmi sladký, len sa dlho robil, lebo sa prvo urobila tá šťava, vycedila presedila aj to, potom to sa varilo, to sa strašne zaveľa, kým to nezahuslo. Ale sa aj miešalo s ostatným ovocím na miesto cukra. Povedzte mi, či sa s tým jahodou mohol variť pekmez alebo nejaký med? Vy ste mi rozprávali, že keď bola kríza, nebolo cukru, jahody boli sladké a aj z toho sa mohol variť pekmez alebo konkrétne jahody, keď ste nazbierali. Za pekmez nie, ale tak ako tečnosť, ako med vyzeralo, ale to nebolo ani trváce, to by hneď prekyslo, chleba trocha umočiť, vypolievať, aj kde sme boli deti, zmazali sme za 2 dni. To sa potom voľačo rýchlo uvarilo, ten med z moruši. No. Kedy moruše sa vyrúbali, kedy jahody zanikli po Pazove? Ako počalo, vravím, na ulicách, keď prišiel gálik. A potom ako počalo sa po domách orehe veľa sadiť. Bolo to nešikovné, stávalo sa pohotové tie čierne našaty, kvacli a čo, takže neboli za uličné stromy, ale ešte bolo dosť, ale možno boli by aj dlhšie ostali. Ale tam v 53. keď som ja prišla, vtedy sa práve rozmohol ten, čo ho volali Dudovec, alebo priatka Morušová. Aj to, tu volali aj tie húsenice. To robilo špinu, špinilo všade listy, ničilo stromy. Potom aj postrekovali, aj prvý, druhý rok mohli to otrhať na začiatku. Potom sa to už nedalo. Aj tam už asi 55. Vtedy už na veľko potom ich vyberali aj vymenili. Takže ja sa pamätám, Pazova aj Pazovské dvory boli ešte plné morušov. Druhé stromy ani neboli, len moruše.
všade. Ktoré teraz vlastne už nemáme. Totiž sú ešte niekde samorastné, alebo málo kto, že si pestuje doma. Tak, málo kto si pestuje doma. Deti to chceli jesť, ale aj dospelí si zastali k stromu a jedli. Takže to nikto nikomu ani nebránil. Zvlášť tie čierne boli chutné, aj to sa jedávalo. Ale nebol z nich osob, okrem toho páleného. A niekde po Banáte ešte aj teraz majú. Ešte to pestujú, ale Pázové to vtedy odrazu z ulici zmietli všetko. Keď prišiel golík, ako vy hovoríte, teda začalo sa to zrúbaním tých jahodov po Pázove. A čo sa robilo? Sa to drevo potom mohlo využiť voľako? S tým drevom, čo ste robili? S drevom sa robilo sudy za palenvo, aj za víno. Od jahodového dreva palenvo je červenvo. Veľmi je zdravo, aj mocno, malo ho čevoč môže naškodiť. Aj čebre za masť, neboli plechovie metálne tieto čebre za masť. Ale máme ešte na paláši, ešte je ako kremem zliaty. Robili bačianoky, dženkov, sused boli pintier. Aj tak, opravali taraby kladli, susedovci sa pregraďovali, na letvi dali píliť, myslím, pregraďovali sa, aj tak. Potom sa nehádzalo nič, všetko, čo sa mohlo, sa využilo všetko. Z tých jahodov, aj keď sa popílili? Všetko, čo bolo rovno drevo, to naštiepali a myslelo sa do roka vysušiť. Tie štiepke volali po metre, lebo aký chceli sud, telko dlžine popílili, naskladali, tak naprekrižovali, že by malo vzducha, aj do roka sa usušilo, aj potom bol zdravý sud, aj pekný. S vami a pre vás teraz nasleduje tá druhá časť, čiže náboženská tematika, v ktorej sa venujeme aktuálnym prácam na novej evanjelickej fare. Pozrieme si, ako prebiehajú práce a čo sa robí vlastne v pivničnom priestore. No dotkneme sa aj aktualitám, keď ide o platenie parochiálu. Momentálne sa upravuje priestor pivnice na novej evanjelickej fare. Práce sú v plnom prúde a o tých, koľko stoja a kto ich finančne podporil, hovorí pokladník Pavel Malko. Popri všetkých prácoch minulý rok, čo sme mali investície, ostal nám tam priestor dole v pivnici a sme si dali takú úlohu, aby sme to dali do voľakého pravého. Aby sme upravili to, aby sa mohlo používať. Zvlášť pre mládež, aj pre odkladanie voľakých vecí, ktoré už nemáme miesto za také veci. Aj. Čo sa robilo? Robilo sa obkladanie, izolácia sa kladla na vonkajšie múry, podlaha sa bude klásť, keramičke tieto pločice, kotlarnica sa zariadila kompletná. Takže očakávame ešte za tými pločicami, aby sa to položilo aj pokojný raz, aby sa to okadilo, aby sa dalo do poriadku. Krásne to teraz už bude vyzerať a tešíme sa na
novu investiciju, kjera buđe už poza nas, a povđačni sme za financije, ktorá nam potporila zas naša obeca. Očakávame, že pokrijeme finančne tie švedské záväzky, čo sme si dali pred sebe. Tieto práce prebiehajú iba za finančnej podpory obce alebo niečo aj z cirkevného účtu? Áno, už minulý rok sme dostali príliš donácií z obce, sme povďační za to a tohto roku už troška sme menej, máme tých príjmov, ale sme povďační aj za to a sme podporili aj z našich príjmov, bude podporená, áno, isto. Keď sú v otázke financie, tak do cirkevnej pokladne sa počíta aj parochiál. Možno ho platiť po celý rok, ale Pazovčania majú zvyk, že to urobia v decembri a vtedy si ten zaplatí aj do 70% ľudí. Minulý rok nám bol dosť dobrý, čo sa týka príjmov. Asi 1110-120 poradových číslov sme mali uplatené, voľačo asi 30 menej ako pred minulým rokom. Nikda sme nespokojní s tým, mohlo by sa aj viacej. Máme dosť nových členov, to nás teší, dosť mladých ľudí, ktorí sa nám zapájajú do cirkevných kníh. Čiže sa menila cena, ako je to s parochiálom pre tento rok? Áno, cena ostala istá, rozhodnutie na konvente, že by to bolo 1300 dinárov po osobe, 2600 po páre, aby to predsa ľudia nemajú peniaze pre základné veci a sme spokojní aj s týmto, inak vytrvajú, aby sme mohli fungovať aj ďalej. Tak sme už prišli aj ku koncu vysielania a nachádzame sa pri konci ulice Hviezdoslavovej, z ktorej vás zdravíme do následovného stretnutia, ktoré bude o týždeň. Dovtedy vám prajeme všetko dobré. Dovidenia.